Zlato, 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 prosím ťa. Zlato, môžeme si to konečne vysvetliť? Ja tvoje vysvetľovačky poznám, neverím im. Medzi mnou a Vierou nič není. Tak si nemal klamať. Klamal som, lebo sme sa s Kikou tak dohodli. Ona to chcela. Ty chudák. Tak ty to ideš zvalovať na to úbohé dieťa? Nie, nie. Ona chcela tie doučka, alebo že vraj Viera idne vtedy opraviť tým deckám tú známku. Si úbožiak. A prestan si to tu narýchlo celé vymýšľať. Ja prisám, hovorila mi to. Však keď neveríš, tak sa spýta jej spolužiakov, alebo ja neviem, nejakých rodičov, alebo čo. Táni, prosím. No tak. Vieš čo, Romanko? Áno, láska. A čo keby sme sa opýtali tej najpovolanejšej? Ne. Vierka! Tani. Vieri. Tani. Môžeš mi prosím ťa povedať, o čo išlo na tých vašich tajných doučkách? Tani, prestan, to je trapas. Sám si trapas. Prosím ťa, že ako dlho ste to mali dohodnuté? Nič sme nemali dohodnuté. Aha. Takže ste išli okolo jej domu, že aha, tu býva Viera Jelinková, čo keby sme si dohodli nejaké tajné doučovanie, to je jedno, že moja manželka o ničom nevie, to je jedno, že my dvaja sme spolu niekedy niečo mali. Ticho, prosím. A Kika? Nie, prosím, pred ňou to nerieš, prosím. Ja som už doriešila. Čau. No poď, sadaj. Ja neverím. A nezastaviš sa večer?